si myslíte, že je šanca, že Mikuláš Černák by sa mohol dostať spoza mreží, tak ako sa snaží teraz presvedčiť verejnosť v ostatnom čase o tom, že už je napravený, a ako sa snaží zabezpečiť si patričné posudky, že by teda mohol byť opäť integrovaný v normálnej ľudskej spoločnosti? Mohol by? Ja sa opýtam, je možné, aby sa takáto osoba v podmienkach výkonu trestu odňatia slobody prevychovala? Keď výkon doživotných trestov je taký špecifický podľa zákona, že vo vzťahu k týmto osobám je venované maximálne bezpečnostné opatrenie. Majú osobitný režim umiestňovania do cieľ, osobitný režim vychádzok, návštev, zaraďovania do práce. Ich vo vzťahu k ním obmedzenie základných ľudských práv je v tom najvyššom rozsahu, ktorý zákon dovoluje. Vôbec je možné, aby sa takáto osoba prevychovala, resocializovala v podmienkach výkonu trestu, keď tam je od, de facto, keď to zoberieme, od 17. decembra 1997, keď sa prihlásil, slávnostný príchod a medializovaný príchod na KRPZ v Banskej Bystrici, do väzby bol vzatý 19. decembra 1997 s malou prestávkou v roku 2003, pokiaľ bol podmienečne prepustený na výkon trestu a 6 mesiacov sa skrýval v rôznych štátoch Európskej únie. Čiže de facto k dnešnému dňu to je takmer 19 rokov byť v penitenciárnych podmienkach, väzenských podmienkach. Môže si niekto, či už z odbornej alebo laickej verejnosti, myslieť, že takáto osoba vzhľadom na taký dlhodobý pobyt v penitenciárnych podmienkach, že sa môže resocializovať a môže sa asimilovať a bez problémov prispôsobiť životu za múrmi väznice, ktorý je neskutočne dynamický z hľadiska vývoja interpersonálnych, medziľudských vzťahov, z hľadiska vývoja spoločenských, ekonomických, technických. Keď som povedal na tlačovej besede, že dúfam, že sa nenájde sudca, ktorý by takúto osobu podmienečne prepustil, bola voči mne namierená veľká kritika, že som neprofesionálny, pretože akože som mal prejudikovať budúce rozhodnutie príslušného súdu, senátu, okresného súdu, ktorý by rozhodoval o takejto žiadosti. Preto chcem povedať, nepovažujem to za neprofesionálne vyjadrenie, považoval som to za vyjadrenie človeka, ktorý prišiel do styku, kontaktu s takouto osobou, viem, čo táto osoba zač, aký má osobnostný profil, aké má schopnosti, a súdy, keď rozhodujú o podmienečnom prepustení, rozhodujú síce na verejnom zasadnutí, ale väčšinou z podkladov, spisov, ktoré sa týkajú tej minulej trestnej činnosti. Či je takýto systém správny alebo nie, je to na úvahu a poprípade na budúcu aj zmenu legislatívy, pretože v týchto prípadoch je absolútne nevyhnutné, aby osoby sa podrobili novému psychiatrickému a psychologickému vyšetreniu. Veď len odborníci môžu povedať, či sa resocializujú. Nie orgány činné v trestnom konaní alebo súd. Súd musí rozhodnúť, ale musí mať na to adekvátne úplné podklady. A je to tak vysoko odborná záležitosť posúdenie osobnosti a jej možnosti prevýchovy, resocializácie a asimilácie do nových podmienok života za múrami väznice, že nedokážem to teraz jednoznačne povedať. Ale môj laický pohľad, pretože síce som profesionál, ale je dôležitý aj laický pohľad na takúto osobu a bol by som rád, keby tento laický pohľad si osvojila väčšia časť najmä tej neodbornej verejnosti, môže sa vôbec takáto osoba, a bolo by správne, aby sa takáto osoba dostala na slobodu? Každý si dá jednoznačnú odpoveď. A ja ju nepoviem, ale ja si ju myslím. Nech si ju dá laická verejnosť a myslím si, že aj odborná verejnosť sama. Či sa vôbec takáto osoba môže dostať a či alebo čo potom hrozí tým ľuďom, ktorí proti takejto osobe pracovali, tu nejde o mňa. Nejde o
mojej kolegyne, pretože my máme zo zákona, alebo policajtov, každý máme právo na ochranu. Ale veď je tu aj ďalšie osoby, sú tu rodiny, sú tu ľudia, ktorí s nami spolupracovali aj v konaní v úvodzokách ako utajení svedkovia. Ako tí majú mať teraz pocit bezpečnosti? Ako chceme dať víziu do budúcnosti spoločnosti, že sme schopní bojovať s organizovaným zločinom, tým najbrutálnejším, a že nevieme sa postarať o ľudí, ktorí v podstate pomohli ho odhaliť, objasniť a potrestať? To sú nielen otázky odborné, to sú otázky sociologické a je to široká škála otázok a problémov a nech si každý urobí svoj názor, či už z laickej alebo odbornej verejnosti, či títo ľudia, ktorí sa doteraz nedočkali ani poďakovania, nie že to nejakej vďačnosti a nikto to nečaká, pretože toto je naše poslanie, to nie je práca, to je poslanie. A jednoducho, my v konečnom dôsledku máme čeliť nejakej mediálnej kampani, že čo sme to spravili a máme my byť tí, ktorí máme sa zodpovedať a robiť z odsúdeného Černáka nejakého martýra. Nie. Je to, tak ako som povedal veľakrát, je to obyčajný vrah a tým vrahom zostane, či bude vo výkone trestu ako teraz takmer 19 rokov, alebo tam bude tak, ako patrí do životie, na doživotie.